stvar. Skúter pohyb dokončím a vydýchnem. V smere dole sa nadýchnem, dopnem až do vystretia, vydýchnem. Nadých, výdych. V smere dole nadých, hore výdych. Tak, dopínate páž do vystretia. Výborné. Druhý cvik, ktorý si ukážeme, cvik na posilnenie prednej hlavy ramenného pletenca a je to konkrétne predpažovanie. Predpažím rukou vpred, ruka je mierne skrčená v lakti, čím ťahám na stred nositeľa a na dubovej hlavy. Ruku vraciam na stred do pripaženia a na stredačku môžem dvíhať druhú ruku hore. Výborne. Smer dole sa zase nadýchnem, dokončím pohyb nad úrovňou hlavy a vydýchnem. Ukážeme si upažovanie, cvik na posilnenie bočnej hlavy ramenného pletenca, ruky poď pred telo, činky sú rovnobežné z tejto pozícii. Ťahám na úroveň ramena, zase činky sú, ruky sú mierne skrčené v lakti, činky sú nad úrovňou ramena, preto to isté platí po lakťoch, ruky vraciam naspäť do pozície pred telo. V smere dole sa nadýchujem, dokončím pohyb a vydýchnem. Tak, chrbát je stále toto malé rovný, kolena môžete byť mierne skrčený, aby sa vám ľahšie držala stabilita tela. A výdych, to tak v smere dole nádych, hore výdych. Takýmto spôsobom ešte raz opakujem si cviky, a teda konkrétne aj ja.